Máme tu na ďalšie zaujímavé autičko, v tomto prípade samozrejme proti Fabii. Volkswagen Golf 5 GTI, samozrejme, že není to stok, dokonca v trojdverovej verzii, takže bude to veľmi zaujímavé. Necháme sa prekvapiť trošku ďalej, že aký tam je relatívne výkon. Som na to strašne zvedavý, že aké tam sú úpravy na tom aute. Dobre, čiže ideme pozisťovať, že čo vlastne majiteľ má pod to kapotou, aký má vlastne úpravy na aute. Čau. Serus. Čau. Meno? Zdeno. Zdeno, povedz nám niečo viac o svojom aute. Tak je to Golf GTI 5, sériový motor, je to upravené, je tam Canova 464 turbo. Ináč nič také, downpipe tam je 76, celonerez, výfuk, až dozadu vykuchaný športový katalizátor. Aha. A dajaké hadice, catchcan a také veci. Aha. Otvorené sanie. Takže máš tam aj intercooler, sanie, väčší intercooler tam je, hej. výfuk a brzdy máš sériové, áno? 312 predu, zadu, mám asi 256 či jak. 256, také máš isté veľké? Som čakal, že, ale to sú sériové, hej? Hej, takže potom máš také isté ako ja, čo to bude veľmi zaujímavé. Len ty budeš skrz mať trošku väčšiu váhu, jaká tam je váha? 1400. 1400, takže nejaký 150 kg zase bude rozdiel. Keďže to je zase vyššia trieda. No a pozerám, že pekné BBS-y, máš tu na Toyota RS s rozmerom 25 na 40 R18. A sú to letné, čo je super, hej, v tomto prípade, lebo ktoré už prezúvajú na zimaky, takže je to super, že máš tam letné, pekné veľké výfučíky. Sa ti neopiera o toto, o difúzor? Ne? Či sa ti neopiera o difúzor? No, bo dosť na tesno to je. Takže bude to veľmi zaujímavé. Čo sa týka toho výkonu? Teraz tam je mapa na 1.4 baru, okolo 300 koní, 300 plus možno, nemám to odmerané, takže... 300 koní, takže plus 300 koní a krúti taký 450. Tak, hej. To bude veľmi zaujímavé. Zaujímavé tam je, že tam je dieselová prevodovka. Dieselová prevodovka? Ale to je jedno, keď tam je dieselová prevodovka, všetky by mali byť kvázi plne rovnaké, neviem o tom, že by tam bol nejaký rozdiel. Tak podľa diagnostiky to je nejaká dieselová. Tak neviem, aké tam majú, dobre, tak možno nakonfigurované, ale aké tam majú sprevodovanie, vieš, o to ide. Je to upravené softom. Hej, ale to je 250, alebo jaká, nevieš? 250, tak potom oni dávajú klasiku. Aj normálne dávajú 250. Hej, ale má to úsporu, proste, že menej to ako žere. Ako hej, však keď tam máš logicky nevyšší výkon, tam máš naladinu softovo, hej, DSGčko. Padla pod volantom, takže bude to veľmi zaujímavé, lebo keď si tak zoberieme, máš lepšie pneumatiky ako ja, aj keď máš 18, máš väčší grip. Sice máš o 150 kg viac ako ja, ale máš tu o dosť vyšší výkon plus DSGčko. Takže bude to také viac menej vyrovnané. Tebe bude hrať viac výkonov, mne zase váha. Takže bude to fakt, že zaujímavé, ale môj osobný názor bude taký, že necháme sa prekvapiť na konci videa, alebo medzi tým, keď budeme testovať. No dobre, ukáž nám, čo tu je pod kapotou. Či tam nie je nejaký 5 valec alebo 6 valec nahodený. Nie, ale... Vidím, ale celkom zaujímavé, ty kokos. Všetko väčšia ako moja ruka. Dobre, to bude veľmi zaujímavé. Pozerám stielky z R8, NGK je takisto ako mám aj ja. Tu tá hadička troška za to nás stiahuje, nie je to veľmi dobre najlepšie vyriešené, ale inak super. Som na to reálne zvedavý, aby tak aj to asi. Ideme na to. Ideš ho zvýpnúť či za túto trakciou? Musím ísť tak, jak je. A to máš? Takže má zapnúť, vieš vypnúť? Dobre, tak necháme zapnutú, a ja. Páni, na 3. Haha.
Videl som. Preto ideme, vieš, buď 2 alebo 3, vieš, pokusná, ale preto máme takto, že máme šprint, potom roll race, každému tak inak lepšie ide, vieš. Ideme ešte 2-krát. No vidíš. Teraz to bolo super. Idem teraz vy túto trakciou. A uvidíme. Vy túto idem. Som zvedavý. Čo to bude za rozdiel. Pripravený? Už to bolo zaujímavejšie. Počkaj. Si išiel trošku skôr, jak ja. Musíme ísť tebe, že rovno 40-ko a až od gum sa vyštartuješ. Síl, takže bude tam viac ako tých 300 koní, alebo môže byť, že tam bude tých 300 koní, čo je proste super. Dobre, ešte raz. Dobre, pôjdeme ešte raz. Stále o trošičku skôr vyštartuje, jak ja, o trošičku skôr. Musím hneď zareagovať, keď on tiež zareaguje, keď trošku skôr vyštartuje. Aby to bolo presne súbežné. Dobre, teplota 98, super. Teplotu mám 98, super. Ty koky. Čo si? Čo? Hej, ale rovnoväť na gumy si sa stavoval? Rovnoväť na gumy? Dobre, na to, že máš vyššiu váhu. Čo si? A teraz si... O koľko? A
Až tak veľa? Dobre. Zajímavé. Zajímavé, že na to, že máš ťažšie auto, tak rovnaké brzdy, tak tak ti brzdí. Dobre. Že rovno veľa gumy si stal, nepred. Rovno veľa si začal brzdiť. Dobre, ideme ešte raz. Veľmi pekne mu to brzdí, ty kokos. Normálne prvý, čo má výrobu na brzdách. Wow, akože klobúk dole. Prekvapený. Dobre. Priváne? Dobre, ideme. Ty kokos. Čo si? Krásne. No, brzdí ti to brutálne dobre. Veľmi dobre. Čo si? Krásne. Ty kokos. Veľký rozdiel, no. Čo tam sú vlastne za kotúče do šičky? To sú také polokeramické a vzduchom poladené. Nádherne ti to brzdí. Na to, že máš o 150 kg viac s tým, že rovnaké veľkosť kotúčov máme predu aj vzadu, tak som až veľmi prekvapený. Čo si? Veľmi pekne to brzdí, klobúk dole. Dobre, dáme ešte jednu a môžeme finitovať. Krásne. Normálne ma to strašne prekvapilo, jak mu to krásne brzdí. Čo si? Dobre. Môžeme ísť. Krásne. Pekne, pekne. Je to veľký rozdiel, no. Brutálne ti to brzdí. Hej. Vedaví, ako máš ty teplotu. Kde je to už rane. Dynka. Ale teploty máš super. Super chladené, ty máš tiež? Hej. Ale aj väčšiu teplotu? Hej. Okolo 180, ja mám 200. A gumy 40, ty máš 39. Ty máš 40? Hej. Takže lepšia teplota na to, že máš ťažšiu auto, takže brzdy sú máš brutálne. Veľmi dobré brzdy, klobúk dole. Neviem, čo sú to za kotúče a doštičky, ale... To ma normálne prekvapilo. Ale robia veľa aj gumy, ale ako dobre. Gumy dáme tomu, že... Podľa mňa veľa robia aj gumy, ale tak potom máme rovnaké. Ale tak zase máš tam väčšiu váhu, chápeš? Aj tak je to veľký rozdiel. Takže krásne to brzdí. Tu by som asi brzdy už aj neriešil. Len tu taká pani sa prechádza na tebe, sa učí tak.
neprišlo mi to až také, že ako je to rýchlejšie, ale reálne mi to neprišlo, že tak ide to lepšie ako moje. Ja prídem, že mi pocitovo mi ťaha lepšie auto. Taký to je taký akýby fake efekt. Krásne to ide. Záleží, kedy nafúkne lepšie od začiatku, taký aj nie je na krásne to ide. Fakt. Ešte to doladím, no. To palivový systém hlavne. Doladíš a bude to fakt zaujímavé. Tak. No videl si, dvojkovo. Až si ho vypol. No dobre, závod máme na konci, alebo skôr by som povedal, že test. Som z jednej strany aj prekvapený, aj trošku sklamaný, lebo som čakal reálne, že aspoň na tej váhe bude to z mojej strany lepšie, keďže máme rovnaké brzdy, je tam rozdiel taký 150 kg, ale na tých brzdách ti to brzdí o dosť lepšie, že tam bolo väčšinou auto, pol až dve auta, takže neviem prečo, ako som reálne prekvapený, či to bude gumami, alebo fakt, že máš tam brutálne dobré doštičky a kotočia, robí to fakt ako neviem, ty kokos, znova som prekvapený, lebo vieš, skrz tú váhu mi to trošku nedáva, že takýto brzdí. A ty máš Toyo, takže môže byť, že robí tam vplyv aj gumy, môže byť, že, ale podľa mňa asi to bude tými doštičkami a kotočmi. Ako ja sa nesťažujem, lebo napríklad mne pri jazde, alebo keď idem napríklad nejakú jazdu ku ostru, mne to furt tom pekne chladí. Nemám problém s brzdami, hej, že by to prestalo brzdiť, ale no, bolo to zaujímavé. No a čo sa týka toho šprintu, tak mne tam bolo stále výhoda, že mám kompresor, takže od spodu som to vyštartoval, potom si sa už dali zase chytať alebo dorovnávať, kým ti to nafúklo to veľké turbo. No a čo sa týka toho roll race, tak tam už bolo vidno, hej, lebo ja už potom ten kompresor nefunguje mi. Od 3,5 hore už kompresor sa vypína, už iba turbo ide čisto. Takže tam už bol rozdiel, že kompresor robí strašne veľa do spodu. A potom už to turbo také maličké, už má čo robiť. aby donalo. No a povedz ty svoj názor, jak si to teraz akože vidíš, alebo vnímaš, alebo ako po tvojej teraz tejto skúsenosti proti Fabii. Tá Fabia ide fajne, ale ja toto musím doladiť ešte ten spodok určite. Ten palivový systém idem ladiť a zväčšiť. Takže od spodu mi to až tak nejde a ten launch control nemám zapnutý a trakciu som mal celý čas zapnutú, takže stále mi to tam bujkalo, tak ešte to budem musieť ladiť. Treba to sa s pohrať, ale určite prekvapili ťa brzdy. Hej, brzdy boli až na to, že máme rovnaké to. Ja som čakal, že budem trošku lepší na tom, alebo zarovnal, ale nie, že ty kokos auto pol až 2, však to je fú. Fakt, že ma to prekvapilo. A ty máš 18, ja mám tiež akože 18, ale nemám teraz, hej. Teraz mám 17, ale potom, keď budem skúšať na jar, leto, som vedavý s 18, že to bude, lebo tam mám Firestone, Firehawk, Šport, hej, UHP-čkové tematiky. Toto sú také stredná trieda. Športový, akože placebo. Co to je? Jaká značka? Ling Long, Čingelingy. Nejaké čínske verzie. Hej, akože oni fungujú, akože fajn, ale už keď sa zohrejú, už mi príde, aký plávalo to auto. Na tých UHP, čo mám 35 gumu, čo je úplne taká tu, hej, taká guma, tak to normálne do tačky a necítiš, že to pláva. Normálne to drží jak priklincované, ale s tými tu nie je také. Profil, keď tak pozerám, že tenšie, čo sa mi zdá. A čo? Takže profil takto z boku. Ja mám 40-ku. No, ja mám 40. 205 na 40, ale mám zase 17, vieš. No, 17. Takže je to trošku rozdiel, lebo ty máš väčšie kolesa s tým, že máš širšiu gumu. Širšiu gumu, takže profilovo to vyzerá moje, že mám užšie. Takže zatiaľ prvé auto, čo ma vypukalo asi vo všetkých disciplínach. No, ten šprint dá sa povedať, že dáme za rovno. To bolo také, že razia rasty. Hej, to bol cik-cak vďaka kompresoru. No ale roll race a brzdy to už nie sa o čom baviť. Takže super. Veľmi pekne to naladené auto, ale tak pochopiteľné zás, že ty tam nemáš pôvodné turbo. Canova 464. No, zas z S3. Ja tiež budem dávať Z3 na ďalší rok turbo. A už teraz, keď si videl, ak ide pôvodné turbo,
Máme Fabia. Keď dám z S3, tam myslím, že to už bude taký, že asi za rovnou už pôjdeme. Ten downflip tiež a... To už bude veľmi zaujímavé. To už keď teraz inak ide tvoje s tým turbom, tak ja si viem predstaviť, že to pôjde dosť podobne a to bude fakt, že sila. To je 1.4 bar, to môžem dať na 1.7 ešte. Títo turba vieš fúknúť na 2.4, čo som videl. 1.7 už je 390 koní odmerané, už má jeden typek na 1.7 baru. Je to už extrém, lebo viem, že tieto turba, čo tie K04, ako napríklad v mojom pôvodnom, tak oni ladia na 2.2.4 a tam už ťahajú nejakých 400 koní. To je a to už, hej, jasné, to už je 400 koní, už ako už dobre, golfiky ako klasika je 400 koní plus, lebo to 2 litre bežne, ale 1.4 400 koní vo Fabii to bude, vieš čo, to bude lietadlo. Ideš kovať? Nie, teraz nebudem kovať, teraz to nechám tak asi tak, jak máš ty, 1.4, 1.5 bary, dám tam streky z 2 litra, takže teoreticky ty pojem nejakých 300 plus koní. Uvidíme, lebo podávacie čerpadlo, tam je také dimenzónne tých 300 koní plus minus. Vysokotlakové čerpadlo, čo mám na tých Fabia RS-ových, tam je 1.2, 1.4 sa dávajú tie isté, ale tam takých 350 koní, tie vysokotlakové čerpadla. 9,8 piesti treba dať, to je väčší. Ako ja som našiel od Bola, alebo také značky, niečo také som našiel, ale presne na môj, lebo tam myslím, že iný, alebo piestik, dá sa za strojky, dá sa to akože konfigurovať, treba sa s tým trošku pohrať. No a ten, čo som našiel, tak stojí nejakých 700 eur a tam už výkonovo môžeš zo 500-600 koní. Takže to už je veľký rozdiel. No ale samozrejme, to musím do kovania. Aj. Videl som takých expertov, čo nechávajú servuje piesťovnice na 350 koní, na štvorke. No, a je to riziko, ale už dlhodobo tak jazda. Lebo oni majú posunutý boost, vieš. Oni ani piese by neprasklo, hej. To znamená, že oni posívajú na 4,5, hej, otačiek. Dávajú na ten maximálny boost, takže zo spodu im hradí kompresor, vieš, na ten pôvodný tlak 0,8 1 bar, až kým potom čaká, až potom, keď mu to nafúkne tá. To máš plus ten kompresor. Takže bude to fakt, že zaujímavé. Som reálne zvedavý. Dobre, lúčime sa. Som sklamaný. Aj prekvapený. Dobre, čaute.